Komu sa oplatí podať daňové priznanie? Ak spĺňate podmienky, že nemusíte podávať daňové priznanie, treba sa pozrieť aj na to, či by sa vám predsa len neoplatilo daňové priznanie podať. Môže totiž nastať situácia, že ste počas roka zaplatili z vášho príjmu vyššiu daň, tzv. Predavok, než aký ste v skutočnosti mali zaplatiť. Po odpočítaní všetkých vašich príjmov za celý rok vám zo základu dane môže výjsť daňová povinnosť, ktorá je nižšia než už vami zaplatená daň. Z uvedeného vyplýva, že sa najprv treba pozrieť, či ste nejakú daň štátu počas roka zaplatili, lebo ak nie, tak štát vám logicky nemá čo vrátiť. Veľa ľudí sa v tomto bode mýli a kontaktujú ma s tým, že by chceli, aby im štát vrátil daň, pričom ale žiadne predávky neplatili. Ak ste nič neplatili, nemôže vám byť nič vrátené. Kedy je pre vás výhodné podať daňové priznanie, aby vám štát vrátil už zaplatenú daň, aj keď spĺňate podmienky na to, aby ste ho nemuseli podať? Ak ste zamestnanec a neuplatnili ste si u svojho zamestnávateľa nezdaniteľnú časť. Zamestnávateľ vám musel z vašej mzdy strhnúť daň a zaplatiť ju štátu. Ak si však v ročnom zúčtovaní dane alebo v dobrovoľnom daňovom priznaní túto nezdaniteľnú časť uplatníte, zaplatená daň, respektíve predavok, vám bude vrátený. Maximálna nezdaniteľná časť je v roku 2024 vo výške 5646,48 eur. Hovoríme tu o nezdaniteľnej časti na daňovníka, na ktorú má nárok takmer každý daňovník. Avšak môžete si uplatniť aj nezdaniteľnú časť na manželku, daňový bonus a podobne, ak na ne máte nárok. Ak ste pracovali len časť roka, napríklad 3 mesiace, za tieto 3 mesiace ste si uplatnili mesačnú nezdaniteľnú časť, čo je síce správne, ale pri výpočte dane za celý rok máte nárok na odpočítanie celoročnej nezdaniteľnej časti. Takže sa môže stať, že váš celoročný základ dane je nižší než celoročná nezdaniteľná časť a teda vám nevyjde platiť daň, prípadne základ dane je vyšší, ale vyjde vám platiť nižšia daň, než ktorú ste mesačne zaplatili. Potom môžete požiadať zamestnávateľa o ročné zúčtovanie dane alebo si dobrovoľne podať daňové priznanie a daňový úrad vám už zaplatenú daň vráti. Ak ste zamestnanec a mali ste viacerých zamestnávateľov. Zákon totiž umožňuje uplatniť si nezdaniteľnú časť len u jedného z nich. Ak však spočítate príjem, respektíve základ dane zo všetkých zamestnaní a odpočítate od neho celoročnú nezdaniteľnú časť, môže sa stať, že vám vyjde nižšia daň, než ste skutočne počas roka zaplatili, ako tomu bolo v predošlom prípade. Tiež požiadajte jedného zo zamestnávateľov o ročné zúčtovanie dane alebo podajte dobrovoľné daňové priznanie a daňový úrad vám už zaplatenú daň vráti. Ak ste zamestnanec a zároveň ste dôchodca k 1. januáru príslušného roka, potom tento rok už nemáte nárok na nezdaniteľnú časť a nemôžete si ju uplatniť. Ak však váš dôchodok za celý rok je nižší než nezdaniteľná časť na daňovníka, potom si môžete uplatniť sumu nezdaniteľnej časti mínus výška vášho dôchodku. Alebo ak váš príjem zo zamestnania za celý rok je nižší než polovica nezdaniteľnej časti, potom sa daň nevyrubí a neplatí. To znamená, že aj dôchodca, ktorý na nezdaniteľnú časť nemá nárok a preto si ju u zamestnávateľa neuplatnil, čiže mu bola strhnutá daň, môže podať daňové priznanie a daň mu bude vrátená. V roku 2024 je táto suma 2823,24 eur. Ak váš príjem nie je vyšší a bola vám strhnutá daň, potom sa vám oplatí podať daňové priznanie. Toto platí pre všetkých daňovníkov, nielen dôchodcov, lenže ostatní daňovníci majú nárok na nezdaniteľnú časť v celej výške a ak si ju neuplatnia, potom pre nich platí to, čo som spomínala hneď v prvom prípade. Ak si nie ste istí, či sa vám oplatí podať daňové priznanie, poradte sa s vašou účtovníčkou, respektíve účtovníkom. Dobrá účtovníčka vám povie, či máte nárok na vrátenie nejakej dane, aj koľko vás vyhotovenie daňového priznania bude stáť. Potom už zvážte sami, či ho podáte alebo nie. Ak daňové priznanie nemusíte podať a rozhodnete sa ho nepodať, môže sa stať, že vás daňový úrad vyzve, aby ste daňové priznanie podali. Potom ho podať musíte, aj keď podľa zákona ste to nemuseli urobiť. Výzvu však musíte rešpektovať a daňové priznanie podať. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.